chalani, ja vás zdravím u ďalšieho videa. V tomto videu si vyskúšame PV. Takže, ak sa vám páčia takéto skúšky modov, tak zanechajte like, podporte odberom a ideme do hry. Takže sme v hre. Dnes si tu vyťažíme orečka. Ako máme 5 vs 5. Obstavujte posteľ. Samozrejme, dámy a páni, ak máte nápad na nejakú challenge, tak mi môžete napísať dole do komentárov. Alebo ak máte nápad, čo by som mohol skúsiť na budúce, tak to tiež môžete napísať dole do komentárov. A ja som práve došiel, pretože nemám bloky. Takže navštívime hneď na Void, no paráda. Tak určite. Ideme si kúpiť irony, bloky. A už sa bojujú. Skade urobili cestu. Nie, že nám je zničia posteľ, tak ma porazí. No tak je to asi. Aha. Diamanty ako. Nechám ich tu. Á, to sú takto. Nice. Kokso. Takto sa riadne rýchlo zbiera. Tak určite. Poď, teleportuj. Makaj. Nice, ideme vylepšiť generátor. Boom. Boom. Aj damage kúpime, prečo nie? Toto si kúpime, ideme hneď po posteli. To si děláš prdel? Tak, ešte počkáme chvíľku. Poď. No, ak už majú obstavanú, tak si kúpim presto aj toto. A ideme po postielke. To jsme v prdeli. Do keľu. Finally! Asi budem cez druhú stranu, ale... Kto je tamto? Dúfam, že je to tým. Aha. Tak najprv zabijeme týchto tu. No ne. Aj tohto mi nehajte, chlapci. Len sa postarajte o to, aby ma nehali. Ale tu sa strašne rýchlo získavajú diamanty, počúvaj. Ty prestaň klamať! Do telky! A ja mám pekný brús. No way. Rýchlo head. Ja mám 20 diamantov, ja ak skapem, tak... Nice. Bože, neber mi tie diamanty, ja potrebujem ešte 3 a máme na vás generátor vy. Tak určite. Nice. A ideme to kúpiť. Šup. Toto si uložím. To si děláš prdel? A počkáme si na toto. Aby som niečo vydržal. Tak. Aj na druhej sú po troch, ty vole, tu sa strašne rýchlo zbierajú diamanty. Jeden. Traja sú tu. Jeden dole. Druhý dole. Tento je silný strašne. To je ten najsilnejší z nich asi. Ísť do Voidu. No tak nič. Ale ja mám 3 diamanty, takže... Aha! Jeho zachránil, on je na tom vtáčkovi.
Ha, tak nič. Padol dolu. Yes, máme na Mars generátor, čekuj na to. Boom, na Mars generátor. Tak určitě. 20 sekúnd emeraldy. Boom, toto si kúpime. Nech si ten generátor pohne, lebo som ho vylepšil, áno, už ide. Teammate tu čaruje galaxiu, či čo robí, absolútne neviem. Kúpime si fireball. Toto si uložíme. Nice teammate, len to rozkaj. Nič to, fajne. No, znič to všetko. Paráda. Ďalší emerald. Šup. Tak toto má ísť. Tak určitě. Idem vám zničiť postiel, nevadí vám to? To jsme v prdeli. Koľky sú? Jeden na blízke. Ale to je slabý. Ty vole. Kurňa, aspoň jeden dole. Ale aj to som chcel, čo ma zabil, som chcel tiež zabiť, ale nevyšlo. Nevadí, majú po posteli. To kedy sem dá obsidian teammate? No a jeden oný emerald. Traja sú už len, teammate asi voľakoho zabil. A ja si idem kúpiť diamantový meč. To si děláš prdel? Tak, šup, diamantový meč, ideme po nich. Tomu ver, bráško, ideme po nich. No, God! Reálne to môžem zničiť hentým, ale už som zvyknutý na krompáč. Hento mám iba na postele. Ale na postele mám aj fireball. To si děláš prdel? Nie je tu nič. To on zastáváva ten sprostý teammate, alebo kto? Tak určitě. Na mne ujdeš. Máme to, dámy a páni, vyhrali sme 5v5. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber. My sa vidíme pri ďalšom videu. Máte nápad na nejakú challenge do komentárov. Ak máte nápad na nejakú podobnú skúšku, tiež ideme u ďalšom videu. Díkes a čaute.